Premiér Robert Fico odhaľuje šokujúce dôkazy. Toto sa dialo na Slovensku a deje sa to stále. Pozrite si to. Ja si stojím za tým, čo teraz budem hovoriť. Pretože sa to opiera o ITPčka, dôkazy, spravodajské informácie, dokonca môžem povedať niečo naviac, čo včera nezaznelo na Národnej rade. A hovorím to so súhlasom riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Model, ktorý sa pripravuje, je veľmi jednoduchý a vyskúšaný v mnohých krajinách. Dámy a páni, môžem potvrdiť, že na území Slovenskej republiky je skupina expertov, ktorá sa aktívne podieľala na udalostiach v Gruzínsku a ktorá sa aktívne podieľala priamo na Majdane na Ukrajine. Táto skupina je financovaná z rôznych zdrojov. Ja mimoriadne vítam rozhodnutie prezidenta Trumpa, že končí financovanie týchto nezmyslov v Európe, ktoré vážne ohrozujú demokraciu. A verím, že tento tok peňazí bude zastavený a nebudú môcť podobné skupiny vyvíjať diverznú činnosť na území Slovenskej republiky. Táto skupina je prísne monitorovaná, pretože má zohrať pomerne dôležitú úlohu v akomsi scenári, ktorý je nastavený. Ten scenár, ja už teraz nepôjdem do opakovania toho, že najprv vás chcú zdiskreditovať, potom vás chcú zatvoriť, potom vás chcú zastreliť, potom vás prosia, aby ste odišli z politiky a keď nič nevychádza, no tak idú do toho so scenárom, ktorý je podobný z roku 2018. Fakt je ten, že toto je plán postupu na najbližšie dni, pokiaľ ide o opozíciu, mimovládny sektor, čo chcú robiť, aby súčasnú vládu, ktorá je postavená na princípe výsledkov demokratických parlamentných volieb, aby ju zvalili. Dámy a páni, ak niekto hovorí otvorene a rozposiela medzi ľudí po celom Slovensku, ktorí sú napojení na politické strany opozície, na mimovládny sektor a na médiá, že treba ísť do občianskej neposlušnosti, že treba začať okupovať vládne budovy a budovy, ktoré reprezentujú Slovenskú republiku, že treba zabrániť vláde v práci, tak vám presne poviem, aká je predstava, o čo tu ide. Predstava je veľmi jednoduchá, že klasické protestné zhromaždenie, ktoré sa na tento účel zorganizuje, skončí pokusom dostať sa na pôdu vládnych budov alebo na pôdu budov ako je Národná rada alebo prezidentský palác. S tým, že dôjde akože k nenásilnej okupácii týchto budov, čo si tak asi predstavujú, že sa natiahnú nejaké podložky, zoberú sa nejaké spacáky a budeme sa tváriť, že ideme okupovať vládu Slovenskej republiky, Národnú radu a prezidentský palác, vraj občianská neposlušnosť a budeme brániť vláde Slovenskej republiky, aby pokračovala vo svojej práci. Čo bude pokračovať? Samozrejme očakáva sa, že v normálnom právnom demokratickom štáte zasiahnu bezpečnostné zložky, pretože ide o porušenie zákona, dokonca v niektorých prípadoch porušenie trestného zákona. Prídu zložky, ktoré sú na to určené a začnú samozrejme robiť poriadok v príslušných budovách a priestoroch, kde ľudia nemajú čo robiť. V tom okamihu budete vidieť všetky kamery, počnú CNN, BBC, všetky televízie sveta budú nastavené a budú vytvárať obraz, ako napríklad policajti vynášajú človeka, ktorý sa hrá na občiansky neposlušného a ktorý okupuje nejakú budovu. Dôjde k roztržkám a vyvolá sa obrovský tlak na obrovské protesty, národný štrajk, že vláda zasahuje silou proti slušným ľuďom a cieľom bude, aby vláda padla, aby došlo k prevzatiu moci, možno aj bez parlamentných volieb v Národnej rade Slovenskej republiky. Dámy a páni, som pripravený na všetko. Ale použijem vetu, ktorá je aj historicky známa. Rozvracať si krajinu nedáme. Nedáme. A nestojím tu dnes po 33 rokoch v politike, aby som vám tu rozprával nejaké rozprávky. My dobre vieme, s kým máme do činenia. Ako sú títo ľudia ponapájaní na zahraničie, na medzinárodné, mimovládne organizácie, ako sú financovaní, ako to je všetko pripravené. Čiže čaká sa iba na moment, kedy sa začnú preskakovať ploty vládnych budov a kedy tí ľudia, mysliaci, že ich nikto nebude zastavovať, budú môcť okupovať vládne a iné budovy a tváriť sa, že toto je tá občianská neposlušnosť, lebo my nesúhlasíme s tým, čo robí vláda Slovenskej republiky. Vláda Slovenskej republiky si plní svoje programové vyhlásenie a nerobí nič, čo by bolo v rozpore so zákonom, alebo čo by bolo v rozpore
s národno-štátnymi záujmami tejto vládnych organizácií. Nie je. Vy ste. A v tom ste nebezpeční. Pretože nie ste slobodní. Neviete, čo to je politická sloboda. Vy nie ste politicky svojprávni. Vidíme veľmi často, keď dôjde k nejakej udalosti, vždy čakáte na to, aký povel príde z denníka SME, N alebo Aktualit. A potom po 24 alebo 48 hodinách na to reagujete. A preto vôbec o tom nepochybujem, že ak ďalšie parlamentné voľby prehráte, vy ich prehráte. A to si všetci napíšte teraz. Príde éra spochybňovania týchto výsledkov. Ako nám zaručíte, že nám nevyvediete to, čo dnes vidíme napríklad v Rumunsku? Ako nám zabezpečíte to, že nám nevyvediete to, čo dnes vidíme v Gruzínsku? Ako náhle vyhrá, a to je tá veľká západná demokracia, niekto, kto vyhrať nemá, tak sa použijú automaticky všetky metódy na likvidáciu takéhoto volebného výsledku. Vy si robíte veľké žarty z toho, vážený pán poslanec, že vy chceme niečo prekryť alebo zakryť nejakými hodnotovými otázkami, ale veď hodnotové otázky, ako ich vy prinášate do tohto štátu, rozvracajú tento štát, rozvracajú kultúru, rozvracajú národ, rozvracajú našu históriu. Viete si predstaviť, že by ste boli odsúdení, prepáčte, hovorím to ako teóriu teraz, za nejaký trestný čin na 5 rokov do väzenia a vy by ste si skočili do matriky, aby ste si zmenili pohlavie na ženu, aby ste si mohli 5 rokov užívať v ženskej väznici. O tomto je dnes Európa. O tomto je dnes Európa. Pozor, toto začína byť Európa. Preto našou povinnosťou bude povedať veľmi jasne v Ústave Slovenskej republiky, že Slovensko pozná iba dve pohlavia. Muža a ženu. Nič iné nemôže poznať Slovenská ústava a Slovenská republika. Nemám dôvod ani teraz dávať nejaké argumenty, aby som vyvrátil vaše tvrdenie, že robíme hanbu v zahraničí, že v podstate nič nedosahujeme, nič nemáme, nič nevieme. Ja viem, že žiarlíte a závidíte, ale to je váš problém, pán poslanec. To je váš problém, nie je náš problém. A my budeme v tejto suverénnej zahraničnej slovenskej politike pokračovať na všetkých 4 svetové strany a môžete sa aj roztrhnúť. A môžete nadávať do diktátorov komukoľvek. Ja si myslím, že máme povinnosť predovšetkým odmietnúť myšlienku novej železnej opony medzi Európou a Ruskou federáciou. Keby ste dostali otázku, pán Šimečka, čo chcete urobiť v prípade, že skončí vojna? Ako si to predstavujete s Ruskou federáciou? Asi by ste najradšej povedali, že keď sa Ruská federácia vytratila, aby ste tento problém nemali. My máme odvahu tie veci pomenovávať a hovoríme ich dopredu a veľmi jasne sme predvídateľní v zahraničnej politike a preto aj získavame v rámci našich vzťahov naozaj na určitých výhodách, ktoré ja vidím v súvislosti s mnohými projektami. Čo vám pomôže, keď tak chodíte po Kieve a sľubujete Zelenskému, že budete podporovať vstup Ukrajiny do NATO, keď sám dobre viete, pán poslanec, že samotné Spojené štáty americké túto ponuku Ukrajine jednoducho nedajú. Táto ponuka nie je na stole. Ale my veľmi jasne a vážne hovoríme, áno, je to náš životný priestor, ale súčasne pripomíname, že rozšírenie NATO o Ukrajinu je základom 3. svetovej vojny. To je jasný postoj. V tom je rozdiel medzi vami a nami. Že vy ste statickí. Vy len vidíte Európsku úniu, vidíte NATO a nevidíte nič iné. My vidíme nejaký vývoj v týchto inštitúciách. Bol by som veľmi rád, keby ste krajiny, ktoré sú spojencami v NATO, nenazývali krajinami, ktoré sú diktátorské. No Turecko je náš spojenec v NATO, pán poslanec. Napríklad. No. A povedali ste, že teda pán prezident Turecka je nejaký diktátor. Ste sa asi už úplne museli zblázniť. Však to je krajina, ktorá je členským štátom NATO a má druhú najväčšiu armádu v rámci Severoatlantickej. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.